Dievčatka z New Yorku. To je ráno. Áno. Ideme do Nitry. Mobil si môžem. Papiere sú na mieste. Môžem si... Aha, si môžem. Nie, rýchlo padáme, už ich sme zbalené. Nemám. Tak si ich zbal. A odchádzame. Ahoj, New York. Poď. Poď. Lebo nemôžeme robiť dve veci naraz. Ani. Poďme. Dobrý deň, prosíme si dve letenky. To sú nejaké také o mne, aj o nej. Áno, ale to potom budeme Papier. potrebovať na recepciu. Takže iba tým budeme tu letieť. Tu máte lístok. Na trojku, dobre, poďme na trojku. Tam sú 3 sedadlá. A mám by sa hodila 2. Kde sú tu? Kufor. To jedno je pre kufor. Krásny, tu máme výhľad na tento žltý barák. Ten je taký najkrajšou pamiatkou z Nitry. Akože tu budeme Za pol hodinu vystupujeme. Ja viem, že je to dlho. Pozor, stala sa veľká náhoda. Vystupujeme za 3 minúty. Už sa veľmi teším. Vystupovať! Odnesem mi prosím mobil. Nie. Poďme, ideme na recepciu. Prosím si výpisy, ďakujem. Dobrý deň, sme tu správne na recepcii, som vám priniesla zápisy o nej a o mne. Tu máme o nás, tu máme o našej práci trošku, toto Paríž. Potom tam je, čo sme písali ešte, keď sme boli takí mladší, čo sme potom vytlačili. Potom tam máme z vysokých škôl záznamy a tak. Pozrite si ho a podľa toho nám dajte dobrú izbu. Ďakujeme. Môžete ísť. Kde? Aha. Máte izbu 37. Určite. Ďakujem. Ja ich mám. Pozri. Jej, vy ste sa našli. Ahoj, Tinuš. Čau. Čau, Tučniačik. Ahoj, Piškot. Čau, Piškot. Čau, Tinuš, druhá. No poďte na pastielku. My sme boli v New Yorku. Ježiš, ja im ukážem, kde to je. Aj im ukážem im aj našu knižku, tú zelenú. Nie, tu videli. Tu videli. Videli ste už toto? Tú mapu? Videli? Tak si máme toto. Ja pre vás čo naplánujem. Vy zatiaľ pôjdete spinkať. Tu je, že 2000. No ideme spinkať najprv Tučniačka a uložíme takto. Už som Teraz sa dočítala, toto. že zajtra. Prečo ste boli? Pôjdeme von. Pôjdeme zajtra von. Potom by sme... Potom zajtra by sme mohli
A hádajcie, čo zastaňme. To uvidíte v druhom diele po reklame. A 3 diely sú jeden deň. Tak si to poviem.